Čaute, moje meno je Ladislav a dnes je 107. deň, odkedy budujem svoju prvú spoločnosť Viru Life. Minulý týždeň som sľúbil po zavedení nového systému, že chcem vydávať videá každý štvrtok. A čo je dnes? Štvrtok. Takže vydávam nové video. Mám 3 dosť dôležité veci, ktoré by som vám chcel ukázať. Prvé už vidíte, to sú tie nové okuliare. Sú to proti modrému svetlu. Trošku sa mi v tom lepšie pracuje, ale stále si musím kvapkať, lebo bez toho nejde. A zvyšné dve vám hneď ukážem. A sme doma. Takže toto je náš Myroboard, kde si zapisujeme všetky informácie ohľadom firmy, aby sme neboli stratení. A minulý týždeň som už ukázal náš nový kalendár, ktorý nám ukazuje všetko 2 roky dopredu. Takže vidím tu všetky veci až do leta 2027. A zaviedol som systém, kde všetky aktivity, ktoré vykonávam, som rozdelil do 6 kategórií. A to je obsah, budovanie, výskum, systém, administratíva a život. A v rámci všetkých tých kategórií som vytvoril úlohy, ktoré vlastne si zadeľujem na každý deň. Napríklad, čo sa týka obsahu, mám tu príprava na video, skript alebo YouTube thumbnail. Čo sa týka budovania, tu mám web, Viru Life a aplikácie, výskum, knihy, cviky a tak ďalej a tak ďalej. A vymyslel som to takým spôsobom, že zatiaľ v hlave som si vytvoril systém, že ktorý deň by bol pre mňa približne ideálny, kedy by som vedel tieto všetky veci robiť. A teraz je január, takže tu sme a dneska je štvrtok 8.1. A ako vidíte, dnes mám spraviť skript na YouTube video, čo je vlastne hotové. Príprava na YouTube, thumbnail, toto ešte není hotové. A natáčanie, strih, publikácia tiež není hotové. A fyzická aktivita, čo sa týka života, tiež není hotové. Takže keď natočím toto video, musím to postrihať, musím to vypublikovať, potom musím spraviť YouTube thumbnail, takže fotku na ten YouTube a potom si ešte musím zacvičiť. Je 16.55, dúfam, že všetko stíham. Ale hej, nakoľko dneska robím aj v reálnom zamestnaní, kde pracujem, tak je to trošku ťažšie, lebo aj tam som mal dosť veľa čo robiť a ešte stále sa môže hocičo stať a možno, že vôbec tieto veci nedokončím. Takže tak, som si to rozdelil podľa dní, takže teoreticky každý pondelok by som chcel mať jednu fyzickú aktivitu a nejaké administratívne práce, ako pozrieť sa na e-mail, odpovedať na nejaké komunikácie, čo zatiaľ neveľmi existuje, a budovať web. Tak som si rozdelil každý jeden deň. Streda, včera som mal robiť prípravu napríklad na toto video a YouTube thumbnail, ale keďže som to nestihal, tak som to musel presunúť na dnes a dnes vydávam vlastne dlhé video, ešte musím aj cvičiť. Zajtra mám na pláne tiež fyzickú aktivitu nejakú a budem budovať webovú stránku, v sobotu tiež a v nedeľu nemám fyzickú aktivitu, v nedeľu mám relax a chcem dávať veci do MyStats, čo sú vlastne veci, ktoré ja sebe trackujem. A ešte sú tu aj také individuálne úlohy, čo je napríklad plánovanie na ďalší mesiac, čo je raz do mesiaca, prehľad financií tiež raz do mesiaca a tak ďalej a tak ďalej. Reálne to ako bude vyzerať, tu už som predpripravil február, aby som vám to mohol približne ukázať. A hej, tu mám teoreticky zatiaľ. Na pondelok mám cvičenie a administratívne práce a budovanie sociálnej sieti. Takže teoreticky už vo februári budeme vo fáze 3 a naša webová stránka bude hotová. Takže trošku sa mi tu menia úlohy a plánujem to robiť tak, že tu urobím Ctrl+D. Čo z toho urobím duplikát a tu nahodím, hej. Tu budem mať pondelok. Aha, tu už tak, kde sú nahodené veci. A už fyzickú aktivitu som mal nahodené všade. Dobre. Ale nevadí. Fyzické aktivity potom vymážem, ale zoberáme si napríklad stredu. A nahodím streda.
duplikát, streda, duplikát, streda, duplikát, streda. Takže budem mať na to deň dedikovaný, kde sa budem stále starať o kalendár a aby som tu mal všetky veci, ktoré chcem robiť. Zatiaľ toto je môj plán a keď sa pozriem na január, tak viac menej všetky veci som sa snažil dať 2 úlohy na deň, aby to bolo určite hotové a stále keď to dokončím, tak k tomu aj pripíšem, hej, napríklad tu som mal fyzickú aktivitu, som cvičil na krok a som robil jogu 25 minút a tu som vydal video, hej, to bolo prvého. Druhého bola posielka na celé telo, som mal saunu a som pracoval na webovej stránke. Tretieho, fyzická aktivita, prechádzka 2,5 hodiny, fyzická aktivita ako fyzická aktivita, good enough a zase som pracoval na webovej stránke, čo je super. Takže teoreticky, keď budem robiť všetky tieto veci, ktoré tu mám, tak by som možno sa vedel aj posunúť. Čo sa týka mojich cieľov väčších, hej, čo sa týka fázy, takže čo znamená dokončiť stránku firmy, v pláne máme to dokončiť do konca februára, do konca januára a s týmto systémom by som to teoreticky mohol aj stihnúť. Takže tretia vec, na ktorej som pracoval za posledný týždeň, bola presne stránka filozofia na našom webe a som stihol spraviť teoretický text pre celú stránku a keď som spravil celý text, tak som zistil, že to môžem ísť robiť odnova, skôr sa sústrediť na každú jednu sekciu. Hej, toto je jedna sekcia, toto je druhá sekcia, tieto dve sekcie musím spraviť, spojiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže pomocou umelej inteligencie samozrejme, ktorú som si musel naspäť zaplatiť ChatGPT, lebo na Perplexity to bolo veľmi ťažké. 100-krát som vysvetľoval, nie 100-krát, veľakrát som musel vysvetľovať nejaké úplne základné veci a nepomohlo to, nevedel pochopiť, proste som vysvetlil, že plán už mám hotový, teraz idem riešiť filozofiu. Poďme sa na to pozrieť. Dobre, kontakty už máme hotové a ďalšie, čo potrebujeme spraviť je plán, filozofia, proste nedalo sa vysvetliť. Vraj to je veľmi dobré na výskum, že sa tam dajú zadať konkrétne zdroje, hej, nech mi čerpa napríklad z nejakých akademických stránoch alebo z nejakých konkrétnych PDF-och alebo kníh, tak na to by to malo slúžiť dobre, ale čo sa týka ako pomoc pri budovaní webu alebo celkovo pri firmy, tak som sa dosť natrapil. A 2 dní mi na to prešlo len tak. Nevadí, zatiaľ to máme, ale možno, že sa k tomu vrátim až neskôr. Takže plán zatiaľ je dokončiť našu stránku Viru Life. Čo sa týka stránky filozofie, tak toto by som teoreticky mohol doklepnúť ešte za 2-3 dní a potom môžem pokračovať ďalej domov a kontakty a potom, keď to bude hotové, tak Austerlitz. Do konca januára by som to mohol stihnúť. Takže to je zatiaľ všetko. Dúfam, že to video bude trošku kratšie ako predošle a budem sa snažiť robiť stále kratšie videá, lebo sa rozprávam a neviem, kedy stačí. Stále by som chcel povedať všetko a potom keď striham videá, tak zistím, že tak veľa som rozprával a také zbytočnosti a hlavnú vec som aj nepovedal. Nevadí, preto to robím, aby som sa naučil. A kým mám len 12 odoberateľov, tak môžem robiť chyby. Keď už budem mať 13, tak ma to bude bolieť. Ale nie, stále budem asi robiť chyby. Takže zatiaľ tak, keď to video bude hotové, tak na dneska som skončil. Musím si ešte zacvičiť a môžem si dať fajku, že deň bol úspešný. Vidíme sa budúci štvrtok určite. Zatiaľ, čaute.